stredu ste aj v našom priamom prenose na športe sledovali výborný vstup basketbalistov Prievidze do skupinovej časti Európskeho pohára FIBA. Cyperského vicemajstra z Keravnosu zdolali Prievidžania 82-68 a po úvodnom kole sú v D skupine na druhom mieste o skóre za chorvátskou Cedevitou. Základom prievidského úspechu bola kvalitná obrana a rýchly prechod do útoku. Domáci dávali body nielen z takýchto rýchlych protiútokov, ale aj v postupných útokoch si dokázali rýchlou distribúciou lopty a výborným pohybom bez nej vypracovať jednoduché pozície, z ktorých skórovali. Náš Smith mal už po polčase na svojom konte 12 bodov a 3 bloky. Navyše celý tým zdobilo 14 asistencií a úspešnosť streľby sa šplhala k 60%. Aj vďaka tomu vyhrala Prievidza polčas o 21 bodov, 46-25. Prievidza vlastne má viacero presných strelcov a že nikto to zatiaľ vyslovene nemusí bodovo ťahať. Ešte úspešný dostup na obrane, výborný protiútok, akcia! Najlepšia v zápase! To bola ukážková. Yeah, I thought the first half again, we played very good basketball, we played good defense, we really pushed the ball, pushed the tempo. Me and the guy did a good job, executing and staying locked into the game plan. I'm very proud of everybody on the team today. It was good. I feel like we're starting to move in the right direction. We're seeing improvement in practice, which is translated to the game, so it's really exciting for us and me. Zranenia prievidských podkošových hráčov sa odrazili na doskoku. Domáci dovolili Keravnosu v prvom polčase 10 útočných doskokov. Z toho Brandon Huntley ich mal na svojom konte 7. V tretej štvrtine však nepridal ani jeden. Navyše dal iba 2 body a slovenský zástupca viedol v 25. minúte o 26 bodov, 62-36. So this was a key point in the halftime locker room. We talked about him. He had, I think it was 7 offensive rebounds in the first half. So we really focused on that. I might have heard me shouting at Najee Smith quite a bit, trying to help make sure he boxed him out. And then Bonke came in and did a good job on him as well. So yeah, we're happy that we got the win. We're happy that we erased some mistakes in the first half. Náš Smith mal naozaj vydarený zápas. Okrem toho, že si v defenzíve poradil s Huntleym, ktorý mal v 2 zápasoch cyperskej extraligy double-double, sám sa prezentoval 8 doskokmi, 17 bodmi pri 100% úspešnosti streľby z poľa a k tomu všetkému pridal 4 bloky. It feels good. I feel like it's not been something I've been able to translate in Europe yet, so I'm finally getting to show the player that I am, so it feels really good. I think so. I'm a little undersized, so I got to find some way to stop the bigger opponents. K väčšiemu pocitu spokojnosti chýbalo už len vyššie víťazstvo. Prievidzu o neho obrala slabšia posledná štvrtina, ktorú prehrala 12-19. 7 z 15 strát spravila práve v tejto 10-minútovke. V posledných 90 sekundách to boli dokonca 4 stratené lopty. Rozstrieľali sa trošku v druhom počasí, dali určite viac trojek. My sme trošku, nechcem povedať, že polavili, ale v útoku sme vypadli tak z takého nášho tempa, ktoré sme mali v prvom počase, kedy sme mali veľa ľahkých košov z rýchlych protiútokov a to rozhodlo v druhom počase, že super dotiahol. I feel like we kind of let our foot off the gas a little bit, and that's something we got to learn when we slow the game down. When teams want to play more methodical and kind of make us make decisions, we have to play at a higher level and keep that standard even when we're not running at the same pace. I think they're mostly just fatigued. I feel like we have to be better for 40 minutes, not just playing 20 minutes. I feel like if we stay consistent and build good habits, I feel like we have a bright future moving forward. They fell back into the zone in the second half, which slowed us down, making us more difficult to create the easy opportunities. But I thought we controlled the game much better tonight. Towards the end, maybe the last 2 minutes, we had a few too many turnovers. Maybe we could have extended the lead, but honestly, I'm happy we won the game. It was like a B minus. I like a B today. Užili sme si ho tak, ako sa patrí. Akože atmosféra neskutočná. My sme makali od začiatku do konca. Výhra nás teší. To sa ráta, to je super. It's a team effort. I feel like we did a good job this week in practice of blocking the X and O's. I feel like this game was good for us to, build some momentum more forward in the Euro Cup. So I'm glad we got the win today. V zápase proti Keravnosu sa predstavil už aj Bonke Maring, najnovšia prievidská podkošová posila. No a niekoľko hodín pred úvodným rozkokom klub ohlásil aj podpis ďalšieho pivota, 36-ročného Fahra Ali Hodžiča. Ten sledoval výhru svojho týmu z hľadiska.
Cítili sme, že pre zranenie Eduarda Andreho musíme spraviť niečo s našou pozíciou pivota. Videli sme zo pár zápasov, kde sme hrali bez skutočného pivota a bolo to ťažké. Všetko sme museli hrať iba z perimetra. Rozhodli sme sa posilniť pozíciu 5 a Bonke Maring pozná našu ligu, keďže hral minulú sezónu v Komárne. Aj my ho poznáme. Vo vzájomných zápasoch nám narobil problémy, takže sme mali dobrú predstavu o jeho herných schopnostiach. Myslím, že nám z dlhodobého hľadiska veľmi pomôže. Fahro Alihodžič je veľmi skúsený hráč, pozná európsky pohár FIBA, keďže ho v minulosti hral. Čakáme od neho líderstvo v šatni. Mám pocit, že naši mladí hráči potrebujú hlas, ktorý im dá sebadôveru, skúsenosti z európskej scény a toto je to, čo od neho čakáme. A takisto tvrdosť na ihrisku a viac bodov spod koša. Z hľadiska podporoval svoju prievidzu aj slovenský reprezentant Jakub Mokráň. Po júnovej operácii predného krížneho väzu v kolene je v rekonvalescencii, no ani to nezabránilo jeho návratu domov. Vyzerá to veľmi dobre. Začal som robiť nejaké prvotné výskoky, nejaké maličké, takže taký skvelý pocit, že konečne som vlastne vyskočil a robím veľa silových tréningov jednotlivo na tie nohy a už aj tá ľava vyzerá veľmi dobre, takže zatiaľ veľmi dobre. Po novom roku to vychádza tak, že by som mohol začať robiť nejaké dynamickejšie veci a zmeny smerov a potom, ja neviem, potom už to záleží asi, keď dostanem zelenú a budem sa dobre cítiť, tak by som mohol naskočiť, ale je to ťažké odhadnúť. Ako sa vôbec zrodil váš prestup do Prievidze? Po 5 rokoch vrátiť sa domov, vieme, že ste mali aj iné ponuky zo zahraničia, avšak napokon podpísaná zmluva v Prievidzi až do roku 2028. Tak Prievidza mi ponúkla vlastne skvelé podmienky, napriek tomu, že som sa zranil, vedeli, že možno celý rok nebudem hrať a dávalo mi to najväčší zmysel. Fakt teraz toto vyzerá veľmi dobre, páči sa mi to a aj tá výhoda byť doma vlastne s rodinou a v domácom prostredí, kde to poznám, je veľmi výhodná. Vy už hovoríte o tom, že ste tu našli kvalitné podmienky. Jak to porovnáte možno s Českom, so Španielskou druhou najvyššou súťažou? Je to porovnateľné? Ja akože nechcem preháňať, ale to, čo doteraz máme, tak fakt asi predčilo aj tie kluby, kde som bol doteraz, kde už to bolo veľmi dobré, ale fakt, že ja sa to nemám na čo sťažovať ani niečo vypnúť, že by tu chýbalo. Fakt to ide veľmi dobrým smerom a cítim, že to bude úspešná sezóna. Máte skúsenosti aj s Európskym pohárom FIBA, aké dôležité je to pre Prievidzu byť súčasťou európskej scény? Je to veľmi dôležité aj podľa mňa pre celý slovenský basketbal. Aj Levice odvádzajú výbornú robotu v Champions League, čo je ešte vlastne vyššia súťaž a chceli by sme tiež na to nadviazať a byť úspešní.